Krížové pravidlo. V tomto videu si zopakujeme krížové pravidlo, ktoré nám zjednoduší prácu s úpravami rovníc, s ktorými sa stretneme v úlohách o úmerách. Zopakujme si, ako vieme využiť pri úpravách zlomkov v rovniciach krížové pravidlo. Toto pravidlo nám zrýchli naše výpočty, keď budeme riešiť úlohy s úmerami. Pred sebou vidíme na ľavej strane zlomky A lomeno B sa rovná C lomeno D a na pravej strane zlomky 3 lomeno 7 sa rovná 9 lomeno 21. Poďme si tieto rovnice upraviť tak, aby nám zlomky zmizli a mohli sme ich počítať bez nich. Upravovať budeme najprv iba rovnicu naľavo. V prvom kroku vynásobíme obe strany rovnice oboma menovateľmi, teda krát b a krát d. V druhom kroku vidíme, čo nám z toho vzniklo a farebne máme vyznačené premenné ktoré máme aj v čitateľoch, aj v menovateľoch daných zlomkov a zlomky tak môžeme vykratiť. V zlomku na ľavej strane vykratíme B, ktoré nám z neho zmizne a v zlomku na pravej strane vykratíme D, ktoré nám tiež zmizne. Po vykratení zlomkov nám vyšlo, že AD sa rovná CB. Vráťme sa k zadaniu a všimnime si, že AD a BC máme do kríža. Tento poznatok si zapamätajme a využijeme pri úprave našej druhej rovnice, ktorú máme tu vpravo. Aplikujme krížové pravidlo, teda vynásobme na ľavej strane 3 x 21 a na pravej 7 x 9. No a vidíme, že nám vyšlo 63 sa rovná 63, čo platí. Toto krížové pravidlo môžeme neskôr využiť, aby nám ušetrilo čas pri počítaní s úmerami.